Nový Starešina. Líhali ste spolu, keď ešte nebol Starešina. Čo nepriniesol dubeň, to nám prinesie kveteň. Sa nezastaví pred ničím. Dobre viem, čo si myslíte. Že som sa zvlázil, že som cudzí. A to, čo ste videli doteraz, bude len slabý odvar toho, čo tu roztočím. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.